Čaute ľudia, dneska si zahrajeme Doors zase. Čau. Haló. No počujem. No, nesom. Nezabudnite dať odber a like, lebo budeme potrebovať a jeden like sa rovná jeden život. Nevadí, jeden like sa rovná jeden život pre mňa a jeden odber sa rovná jeden život pre kamaráta. Čo? Nebudeme čakať. Čakajte. Tak to je lepšie. A keby ste chceli nejaké video z nejakej Robloxovej hry alebo z nejakej inej hry, tak napíšte dole do komentárov a to natočím. A tu my natočíme. Alebo možno ja, keď ty nebudeš môcť. No, natočíme všetky. Bude sranda. Za jeden deň 50 videí vidieť, ti hovorím. Čakaj. Tak, dobre, už by sa mal počuť. Dobre, počujem. Lebo ja som mal vypnuté zvuky, čiže čakaj, koľko je hodín? To je 11. Kto klopal? Marley! Neviem. Už sme v prvej desatine. Myslíš si, že nájdeme krucifix? Teraz pôjdeme normálne a na druhý pokus, keď umreme, no, teda pôjdeme do backrooms. Baterka. Dal som baterku do baterky. Dal som PRO. Profik. Skôr ty, lebo ty si išiel skôršie, jak ja. Čakaj chvíľu. Otoč sa tam. Víš. Zbieram peniaze. Čakaj, to ideme do 18. alebo... Do akých dverí ideme? Koľko máš peňazí? Koľko? Počkej, máme na výber. 18. A 18. A 17. To... Takže jedne budú fake. Takže dve môžu byť fake. A ja vlastne, ja som to... No tak, ktoré číslo je real? Daj prší, daj
prší. Ale 17 či 18 ideme? Do akých dverí? 17 prší. 17 se prší. Víš, by the way? Kde? Máš ho? Dobre, otváraj. Tak nezistíš, lebo som zamknuté. Pozeraj, to sú Ale tam zamknuté. pršelo. 17 pršelo. To boli fejkové. A čakaj, 17 je aj táto fejková. Tady pršelo totiž. Vidíš? Tady pršelo totiž. Tak to jsem slyšel. Ale ja mám veľa svetla, čiže potom na konci budeme vedieť. Ice. Čakaj, dobre. Au, au. Koľko máš HP? Ani na půl. Ja mám polku, tak. Kapo, už je 11 hodín a 6 minút. Bude trvat dlouho. Keď sme začínali, keď bolo... To teďka je kam? U nás je teďka... Počkej, kolik je u nás hodin? 13. Pardon, u nás je 13:29. Počkej. Tady je víc těch dveří. Tak to bude teďka větší číslo, tak to bude tohle. Ty skús. Já mám málo, počkej. Fejkový. To bude fejkový. Fake. Čiže tam to budú real. No ale zkus to pro jistotu. A prečo ja? Ja potom budem mať úplne minimum. Naplasť! Musíš ísť bližšie. To sú fake. Keď si tak blízko, to už by sa ti mali otvoriť, čiže tieto sú fake. Joj. Může teď jít pryč. Joj. Ne. Dobre. Keď si strašne blízko, tak ako som bol ja predtým, no to už sú fake. Fake. Ja som vedel, lebo tu boli 2x21. Čiže to bolo jasné, že tam to budú real. Toto je real. Aha. Čo? Ne. No, kamo ne? Pojď. Já ho vidím. Čo sa bojíš? Já jsem ho viděl. A ja som ho videl, keď ma zabil predtým. Co to myslíš? Já půjdem pak do Backrooms. To dokončíme celé. Keď pôjdeme proste keď umreme v tomto kole, no to a potom pôjdeme do Backrooms. No kde si? Tam bude ten týpek, čo mu tady teleport. Hej. Počkej. A toto tam vždy. Naplasť. Mám kľúč. Potrebné sú už iba tie správne dvere. 26 dvere. Kam jdeš? Ešte otvoriť, aby sme išli ďalej. Ale teď je prázdná ulice. Já jsem viděl kámo oči teďka. No však, Čekej na mě. poď ďalej. Čekej na mě. Ice! Kde si? Pozor, Ice. A už není. Jo, tady jsou dvě skříně. Říkalo ne. Lebo bude sík. Počkej, ne. Počkej, já taky musím utíkat, nebo jenom teďka. Teraz musíš.
Ja ti budem hovoriť, do akých dverí máš ísť, hej? Jo, ja som sa tu zasekol. Ja ich zatkam. Uprostřed. To je jedna cesta. OK, tak. Easy. Co jsi vůbec? Počíčenka. Kapu, pozri už, koľko tu je. A to sme na 36. Ty si do baterku. Hej, ale to budeme míňať, ešte budeme 90. 38. Rýchlo. Co jsi schoval? To jsem... To nám musím popravit. Čekaj na mě, kde jsi? Ja som 41 na dvere. Pomoc, já nevidím nic, ty. Máme za tebou? No proč mi teď něco zabije? Dobrý, vidím. Dobre, mám šperháky. Zpátky. Kamo, mě něco může zabít. Když jsi sám ve tmě, tak mě něco může zabít. Kdykoliv. O chvíľu budeme v 50. Zase bude sík. Nie sík, čo toho? Ráž. Ty si umrel? Kámo, ty jsi... Ale jak to? To nechápu já, kámo, když já jsem šel do skříně. No, lebo ja som tam bol skôr. Co se tam mohlo vzít jináčí? Ja som tam už bol a už išiel. A ty si bol bližšie k druhej. Ne, nebyl, já jsem byl blíž k tamtí. No to teraz pôjdem do Backrooms a ťa oživím. Jak vás zabila? Nie. Já nemám ale 30 let. Schovej se! Nevadí. Nezľaknite sa. Ja sa môžem oživiť. Kámo, to... Čakaj, ja sa oživím a potom keď pôjdem do Backrooms, tá aj ty sa oživíš automaticky. Ale já už tam nemůžu, protože já jsem už vlastně na spawnu. Čom si išiel na spawn? Já jsem nevěděl, že máš oživení. Mám ešte 4 oživenia. Aj tak čau. Pre toto video to by bolo všetko. Nezabudnite dať odber a like a sa vidíme u ďalšieho videa. Čaute.